Ako sa pripravuješ na Vianoce? No, ešte sme nezačali, ale mamina už včera piekla. A čo zvyknete piecť? Šuhajdy robíme a mafiny. A pri tých prípravách teda maminke pomáhaš, ano? No, včera som nepomáhala, lebo včera som bola u otcina a ja sa každé Vianoce striedam s otcinom a s maminou. A kedy si zvyknete, začínate teda zdobiť príbytok? Buď týždeň pred Vianocami, alebo víkend pred Vianocami. To znamená, že aj stromček, hej? Áno, aj stromček. A aké máte zvyky v rodine na štedrý deň, štedrý večer? No... Čo tak ako, že zvyknete nejaké, či máte také nejaké tradičné niečo od starých rodičov prebraté, napríklad, ja neviem, pri tom napríklad štedrovečerné večery, či prerezávate jablčko? No, väčšinou nie, ale moji starí rodičia, keď som u otca, na to robia. A ešte niečo iné okrem toho jablčka? No, áno, to zvykneme robiť už obidvoch. Ale tak myslím, že či zvyknete papať oplatky s medom a s cesnakom? No, s cesnakom hlavne. A pred či po večeri? Aj pred, aj po. A čo tak zvyknete varievať na štedrý deň, respektíve na štedrú večeru? Lososa a dedo prinesie kačicu alebo kapra. A zvyknete dodržiavať post? No, moja mamina neviem, ale ani ja nie. A pozerávate televízor na Vianoce, rozprávky? No, hej, zvyčajne. A aká sa ti najviac páčia? Tri oriešky pre popolušku, Harry Potter. A maminka má čo najradšej? Asi Harryho Pottera. A tešíš sa na darčeky tiež? Áno, ale bude ich málo, ale ja som skromná. Tak to je úžasné, to je super, to sa málo kedy vidím. Super, tak o to si ich budeš viac vážiť. No. A ako sa pripravujete na Vianoce? No tak ja už mám všetko prichystané, dom mám uprataný, už sa chystám len piecť, darčeky sú pobalené. Tak... Ježiško. No tak Ježiško, pravda, že ich balí, no ale tak ja som mu musela napísať, čo treba. A nie deti? No tak moja má len 5 rokov, takže musela vlastne zaňosť. Máhať, no. Takže ste šikovná, keďže si to všetko pripravila, takže napečené. No chystám sa teraz piecť, aby sa to nepojedlo, lebo to by nevydržalo potom do Vianoc. Takže vlastne aj vyzdobený celý dom, máte všetko nachystané, celú výzdobu. Áno, už len čakáme Ježiško, aby doniesol stromček. A koľko toho pečiete, aké druhy koláčov? No tak väčšinou z lineckého cesta pečieme, nejaký zákusok, vanilkové rožky, šuhajdy, to sú také tie klasické, čo musia byť u nás. Že aké zvyky mávate na Vianoce? No tak klasika, robí sa kapusnica, šalát, kapro musí byť. No, všetci spolu väčšine, adventný veniec máme za každým zapálený. No a čo také? Taká tá klasika je u nás, ako všade. A zvyknete dodržiavať taký ten prísny pôst na ten štedrý deň a čakať, až kým uvidíte zlaté prasiatko no, k večeri? Zvykli sme to robiť, ale nikdy sme ho nevideli, takže raňajky klasicky býva vianočka s nejakým kakaom a potom už len niečo ľahké, aby sa vydržalo do obeda, teda do večere. Takže neobedujete, už teda trošku teda ten post dodržíte a už potom tá večera. Áno, už potom tá večera, len niečo také ľahké, aby ozaj nebolo z človeku zlé. A na tú večeru máte aj teda klasického kapra alebo nejakú inú rybku? Kapra mávame. Lenže musí byť mrazený, lebo u nás by žil asi na veky. Vo vani? Vo vani, hej. To by ste mu tam museli bublinky robiť. No. A dokedy zvyknete si nehávať výzdobu a vianočný stromček? Do troch kráľov. Po troch kráľoch sa dáva vždy dole. A aké zvyky mávate teda také na ten celkovo na Vianoce, k Vianocem, aké zvyky držiavať? Také zvyky, čo ja viem? No napríklad k tej štedrej večeri, že napríklad či prekrajujete jablčko, papáte oplatky s medom a s cesnakom alebo niečo iné, vaše tradičné? Naše tradičné, no šupinka sa dáva pod obrúz, nejaký ten peniaštek, jablčko sa zvykne, oplatky sa veľmi nie, lebo u nás to veľmi nejde. A ináč nič také. Ako sa pripravujete na Vianoce? No tak varíme to, čo vždy aj pečieme, čakám deti, teším sa, vnúčence a zachovávame zvyky, vždy večeriame na štedrý večer a vypekám
Veľa razy to potom máme dlho. A čo vy pekáte a koľko? Ale linecké, dlápky, nejaké rezy a tak. A aké zvyky zvyknete teda dodržiavať? No, večeriame len teraz s manželom, lebo deti už majú rodiny. No ale potom prídu na druhý deň, aj znúčenci, darčeky si dáme. A tak, čo Ježiško doniesol? Čo? Áno, čo Ježiško doniesol? Také drobnosti, čo my z dôchodkov, viete. No tak, ale tešíme sa. Manžel má mena, tak deti prídu vždy. Adam? Štefan. No, takže, len tak. A aké zvyky teda zvyknete dodržiavať, čo sa týka napríklad toho jablčka alebo oplátok s medom? No, oblátky s medom, potom jablčko rozkrojíme. No ale to nám inde, že zdravé, lebo krásne kúpime. A už sme nie takí zdraví ako to jablko. No ale dodržiavame. No oriešky a tak. A tie oriešky? Kapusnicu a opekance robievam. No a rybu, kapra a šalát. A tie opekance zvyknete jedávať na obed alebo po večeri? Nie, to na večer. To večera je z tých chodov kapusnica, opekance a ryba so šalátom. A tá rybka je kapor alebo nejak? Kapor, vždy. Voláko. Už sme mali aj mrazenú a naučená na kapre. A zvykne vám ten kapor plávať vo vani a potom ho... Nie, ja kupujem, lebo by som to nezabila. Kupujem polovice už aj teraz hotové. Takže tak. A dokedy zvyknete nehávať si vianočný stromček a výzdobu? No tak po troch kráľoch máme dole. Ale zatiaľ nechám. A takže už máte aj nazdobený dom asi? Už. A kedy ste... Také detaily slabé. Obrúsi a to, čo sa nedá skôr. No. A odkedy zvyknete teda zdobiť si dom? No to zvyknem na prvú adventnú nedeľu, aby som už mala. Teda sobotu pred adventom. No. Šikovná, tak ako sa patrí. To ja mám taký zvyky už za tie roky, tak to aj ostáva. Ako sa doma pripravujete na Vianoce? Alebo ty? No ja sa pripravujem, tak ja sa pozerám na mamu a takedy aj pozerám telku. Ako to ozdobuje? Tak maminke pomáhaš s prípravami? No ako kedy, keď sa mi chce. A v čom spočíva teda tá pomoc maminke s prípravou? No... S čím jej pomáhaš? Zdobíš s ňou stromček alebo s ňou pečieš? No, upratuješ? Ja s ňou, keď sa mi chce, ja s ňou aj upratujem, ale takedy aj zdobím. A koľkokrát sa ti chce za týždeň napríklad, alebo pred Vianocami? Tak. Ale nie, tak pred Vianocami sa ti ako často chce? Tak jeden krát, dva. A vieš, aké mávate zvyky doma na Vianoce? Prekrojujete jablčko, alebo oplátky, alebo čo papáte? Máme oplátky, rybu, potom ešte šalát. A kapustovú polievku. A rybku máte akú? Kapra alebo filé? Asi kapra. Kapra. A pláva aj vo vani predtým? Oco chytá, tak dakedy. Ocko chytí aj ho teda asi zabije. A ty to s ním pomáhaš mu pri tom, či radšej sa nedívaš? Ja to nemôžem pozdarať. Ani ja nie. Je to ľúto. Ja ich rád chytám, ale... A cez Vianoce rád pozeraš televíziu, rozprávky? A čo tak najradšej? SpongeBob a Nickelodeon. A sám doma? No aj to sa mi chce. Aj mamu to nebaví. Tak ja sa pýtam teba. No mňa to baví, ja to aj chcem pozerávať. Aj Perím babu alebo Tri rešky pre Popolušku? No, to moja sestra pozeráva. To je skôr pre babičov. Moja sestra skôr pozeráva Kráska zvieratov teraz.